Štvrtok 30. júna primátor Žiaru nad Hronom Peter Rantal oficiálne vyhlásil, že bude kandidovať na funkciu primátora mesta aj na ďalšie v poradí už tretie funkčné obdobie. Zároveň potvrdil, že po prvý krát sa chystá kandidovať za poslanca Banskobystrického kraja. Peter Rantal bude v oboch voľbách, ktoré sa uskutočnia v jeden termín 29. oktobra, kandidovať ako nezávislý poslanec. Kandidátne listiny sa môžu podávať do 30. augusta. Volebná kampaň sa začala 10. júna a skončí sa 48 hodín pred dňom konania sa volieb. Od 1. júla do 31. augusta sa menia stránkové hodiny na Mestskom úrade v Žiari nad Hronom, a to následovne. V pondelok bude úrad otvorený od 8. do 14. V utorok je nestránkový deň. Streda je takisto od 8. do 14. Štvrtok je nestránkový deň. V piatok od 8. do 14. Obedná prestávka je od 11.30 do 12.00. Nemocnica Svet zdravia Žiar nad Hronom sa po celý rok snaží zabezpečovať dostatočné zásoby krvi pre svojich pacientov. Najkritickejším obdobím, kedy je zásob menej, sú však práve letné mesiace. Spotreba krvi je pre zvýšený počet úrazov a nehôd vyššia a mnohí darcovia sú odcestovaní na letných dovolenkách. Pre nedostatok krvi v Žiarskej nemocnici preto vyzývajú tých, ktorí krv môžu darovať, aby prišli a pomohli pacientom, ktorí to potrebujú. Krv pre darcov najčastejšie využívajú pri operáciách, úrazoch, nehodách a pre ďalších akutných pacientov. Darcom môže byť každý zdravý človek vo veku od 16 do 60 rokov. Záujemcovia môžu prísť darovať krv na hematologicko-transfuziologické oddelenie Nemocnice Svet zdravia v Žiari nad Hronom každý pracovný útorok v čase od 6 do 9 hodiny. Na odber je potrebné vopred sa objednať na uvedených telefónnych číslach. Vedenie klubu dôchodcov mesta Žiar nad Hronom pozýva svojich členov na posedenie pri hudbe, respektíve na tanečnú zábavu do klubu dôchodcov v Mestskom kultúrnom centre. Posedenie sa uskutoční 20. júla od 15. do 20. hodiny. Najpopulárnejšia slovenská skupina Horky, že Slyže oslavuje 30 rokov na scéne. Slyže budú tráviť takmer celé koncertné leto v susedných Čechách a jeden z mála letných koncertov na Slovensku odohrajú práve u nás v Žiari 15. júla v parku Štefana Mojzesa. Nenechajte si preto ujsť jedinečný narodeninový koncert plný najväčších hitov skupiny, ale aj novinky z posledného albumu. Predpredaj vstupeniek je v pokladni Mestského kultúrneho centra a v knižnici Michala Chrásteka. Dvanásty ročník hudobného festivalu Sitnian Fest sa bude niesť v duchu oslav 30. výročia kapely Sitnian a 35. výročia kapely Davová psychóza. Ďalšími hostiami budú ostrieľané legendárne bandy Na čo názov, Tri groše, ako aj kapelka Brmbolce a domáca thrash metalová Technology of Death. Podujatie sa uskutoční 23. júla v parku Štefana Mojzesa v Žiari nad Hronom so začiatkom o 17. hodine. Najväčšia a najobľúbenejšia hudobná udalosť Žiarskeho regiónu sa hlási oslavo s hviezdami nabitou dramaturgiou 6. augusta. V prostredí Mestského parku sa postupne predstavia skupiny Medial, Banana, Andy Switch and Radio Pieces, Hrdza, Tomáš Klus, Desmod, Helenine oči a Iné kafe. 15. ročník festivalu otvorí svojou show populárny rapper Kali už o 14. hodine. Vstup je zdarma pre zdravotne ťažko postihnutých nevidiacich vozičkárov, držiteľov zlatej a striebornej janského plakety a deti do 120 cm v sprievode dospelej osoby so zakúpenou vstupenkou. Vstupenky sú v predpredaji v pokladni Mestského kultúrneho centra, knižnici Michala Chrásteka a v sieti Ticketportál.
Festival moderuje Janko Kulich. Otvorenie brán festivalu je naplánované na 13. hodinu. Predpokladaný záver je o 2. hodine v noci. Thank you.